v našej futbalovej šatni. Začína sa relácia, kde sa síce pýtam ja, ale vaše otázky. Je tu Premier Club Extra. Vítajte a vítam samozrejme aj mojich hostí. Dnes sa tu bude pestré a veselé. Kolega, komentátor a moderátor Kanal Plus Sport Marek Skáčik, futbalový analytik priamo z Anglická, David Čenigla a takisto aj kolega náš expert z Kanal Plus Karol Tvaroch. Tak páni, verím, že sa zapotíte. Ideme na to. Prvá otázka. Veľmi zaujímavá s ohľadom na to, ako vyzerá poradie, ale kto podľa vás vyhraje tabulku stravcov v rámci kráľa stravcov? Bude to Oli Watkins alebo Erling Holland, alebo sa do tohto súboja zapojí niekto úplne iný? David, v tejto sezóne to nie je tak, ako to bolo v minulom ročníku, že Erling Holland bol ustrelený, teraz sú tie rozdiely minimálne, takže kto podľa teba? Tak Háland uh, Haaland má veľkú šancu na to, aby to vlastne získal, tu uh, tú trofej uh, kráľa strelcov, ale myslím si, že sa tam zapojí aj uh, bude možno oponovať Solanky, mm -hmm. ktorý vlastne so svojím tímom Bormov a má skvelú sezónu, dáva góly, je, je strelec. Eli Watkins má takisto veľkú šancu, ale osobne si myslím, že to bude asi Haaland. Čiže zostávaš konštantný. Je to, je to, je to, je to hra za City a bude mať veľa šancí na to, aby skoroval góly ešte do konca sezóny, takže podľa mňa to bude Haaland. Marek? Ja si myslím, že ak Liverpool chce byť majstrom, tak bude potrebovať góly Mohameda Salaha a ten vyzeral aj v tom zápase s Brightonom naozaj dosť dôležitý opäť pre Liverpool. Takže by som mierne favorizoval práve Salaha a nadviazal by som na Davida, že blíži sa vlastne euro. Angličania budú hľadať tú ideálnu základnú jedenástku. Gerard Bowen, Oli Watkins, aj Solanky. Tam sú minimálne odstupy. A všetci tí, ktorých som teraz spomínal, sú vo výbornej forme. Takže ja si nemyslím, že pre Holanda to v tejto sezóne bude také isté. No paradoxne, od tých začiatkov Mohameda Salaha nikto nedokázal získať tú korunu kráľa strelcov premiéry v dvoch sezónach po sebe. Takže napovedá to, že by sa to mohlo zmeniť. Takže Karel, tvoj typ. Ja sa chytnu toho Salaha, pretože on měl teď 12 strel proti Brightonu, což je snad rekordný počet od tý doby, co sa to hmm. nejakým spôsobom počíta. Uh, ale... Nemyslím si, že by předskočil tyhle dva. Uh, věřil bych i tomu, že třeba ten Solanky by ešte mohl na ně trošku zadupat, ale ale podle mě ten dostih už je o dvou koních. Když bych na to fakt měl vsadit, tím pádem tím dát tu důvěru někomu, tak bych, tak bych prostě musel říct Erlinga Holanda, byť je to jako strašne strašně nudný typ, ale, ja já si prostě myslím, že on si proto dokráčí, i když teď je pravda, že mu malinko ten řetě spadl a jako by se ty týmy trochu víc naučily na něj hrát. Ale já si myslím, že prostě když hraješ za City a potřebuješ urvať ten titul, tak a štýlem hry je to vlastne s tým, že vlastne on dostane tie šance, kdežto vlastne e, príklad Watkins e, možno nebude mať až toľko šanci e, na to, aby skoroval góly, e, aj keď vlastne Aston Villa potrebuje sa preskriebať až do tej vlastne top štyrky. Hmm. E, ako hovoríš presne, vlastne ide euro, Watkins, solanky budú chcet ukázať manažérovi e, vlastne na to, aby dostali tú dôveru. A ja si myslím, že Solanky má veľkú šancu. A samozrejme, jedným z kľúčových faktorov môže byť zdravie. Napríklad teraz už po poučase striedal proti Wolverhamptonu Oli Watkins, ale Aston Villa je v hre v pohárovej Európe, Liverpool je v hre, Manchester City je v hre. Môže byť aj toto faktor, že keď už naozaj Man City náhodou zakopne počas týždňa, ďalší týždeň tam už príde Liga Majstrov a nemusí zrazu Erling Holland hrať v každom zápase napríklad. Určitě to môže byť faktor. Zároveň může byť faktor, že třeba už o nic tak moc nehraješ. <laughs> Když si vezmu nějaký tým prostě z prostredka tabulky, mm. řekněme ten Bormov, tak prostě v tu chvíli je podle mě ještě taková ta extra motivace pro všechny třeba vykopat toho Solankyho. Zároveň je to ten jejich vlastne targetman, na který ho to hrajou. Mm. Takže ono podle mě vždycky dokážeme najít ten argument tam či tam. Počkat, Neza... motivácia skrytá motivace že informace z klubu, že Solankyho můžeme v lete pustit, tak ještě chceme 15 milionů navýšení. <laughs> Akurát som to povedať, že vlastně Sol hrá aj pre svoju prestíž, áno, on sa chce predať, takže ja si myslím, že pre ňa je to extra motivácia na to, aby vlastne skoroval ďalších 5-6 gólov a tomu môže garantovať vlastne titul, vlastne strelec sezóny. No, toto bola taká ľahká na úvod, odrazový mostík, ale teraz sa ideme potiť, takže druhá otázka. Bude podľa vás aj v budúcej sezóne Mauricio Pochettino trénerom alebo manažerom Chelsea? Akú pozíciu v týme by mali posilniť, respektíve kde by mala nastať zmena, aby dokázali atakovať TOP 4? Mimochodom, pred týmto víkendom Početino sa začal oháňať štatistikami, že štatisticky oni do top štvorky patria. Hej? Argumentoval tam rôznymi vytvorenými šancami a podobnými vecami. Po zápase, ktorý nebol úplne ideálny, a to som povedal, myslím si, že veľmi kvet na to, <laughs> zase povedal, že im niečo chýba. Tak čo to je? Hlavne to budú musieť vyladiť v lete, čo sa týka finančnej fair play, pretože tá ich asi takisto bude prenasledovať. Druhá vec, myslím si, že už v tej novej sezóne to početino bude mať naozaj ťažké, že ak to zle odštartujú a samozrejme s mužstvom absolvuje nejakú prípravu, ktorú už majú v pláne a nepôjde im to do prvej reprezentačnej prestávky, tak tie otázky mm. sa budú kopiť. A ja si pamätám, že tu v našom štúdiu nie je to tak dávno. Uh, tu bol host, ktorý spomínal, že ak by bola Olimpiada v čo najhoršie zostavenom týme, tak je to práve Chelsea. <laughs> A asi niečo na tom bude. No. Takže... Krem kola Palmera je tam ťažké vyzdvinúť nejakého hráča, ktorý má tú majstrovskú mentalitu, aby hrali o Champions League. Tak to rozhľadme na dve otázky, lebo v podstate tam aj dve boli. Čiže na prvú časť si odpovedal, že teda bude manažerom, hej, aj v ďalšej sezóne. Myslím si, že áno, ale počas nej, hlavne na jeseň, do tej prvej, druhej repre -pauzy, ak im to nepôjde a budú sa kopiť problémy a takéto zápasy ako z Burnley nebudú schopní dotiahnuť do výťazného konca, tak určite to už bude mať na stole každý víkend. Ak sa pozeráš na výkony Chelsea, herný prejav, okom analytika, ide tak to za početínom? Je to nestabilné, ale určite musíme sa pozrieť na to, že e, tieto problémy neboli iba za početína. Tieto problémy nastali pred početínom. Takže poč, početíno prišiel, snažil sa stabilizovať ten tým spravili veľa nákupov a keď máš 20 hráčov, ktorí ti prejdú dverami, začni s nimi robiť futbal, začni hneď ich dať na svoju stranu. Vieš, není to jednoduché. Chytím sa to, či to čo si povedal ty, Marek. Chelsea majú 90 miliónov stratu. To znamená, že to nebude iba o nákupoch. To bude o tom, ako vystabilizovať. Presne tak. Takže on už sa hovorí o tom, že vlastne oni chcú predať eh, Conora Callaghera a Risa, eh, vlastne Browna hmm. na to, aby... Eh, Jamesa, Jamesa. Jamesa. Že na to, aby eh, dokázali vystabilizovať tie svoje box, vlastne tie finančné, áno. Hmm. Takže početín určite bude manažérom Chelsea. Uh, už iba na to uh, je tam ďalší obranca, ktorý im asi bude odchádzať. to je vlastne brazilský ťahuň, ktorého potrebujú alebo potrebovali v tejto sezóne takže možno obranca nejaký mladší, ktorý im to tam trošku potiahne, ale síce oni majú celkom uh, OK obranu uh, keď im odíde vlastne Kornel to je také ich srdce hmm. ktorý prešiel Chelsea tou akadémiou a možno on je ten, ktorý to dokáže nejak sceliť, neviem Neviem, eh, koho by tam dotiahli na to, aby to dokázali nejakou... Myslím si, že presunúť. by stratili ešte viac svoju identitu, keby prišli aj o Risa Jamesa, aj o Konora Je Jasné, že po tej jednej sezóne predať kaj sa dá za to, že za čo kúpili, je prakticky nemožné už momentálne, ale aj to je jedna z úloh toho početína, že nájsť tam nejakú tú identitu. Ja si myslím, ak sa bavíme o tom, kdo odejde, príde, podľa mňa im by strašne prospelo, kdyby byli trošku pospolu už nejaký čas. Ja si myslím, že tých problémů je strašne moc. I, i, těch, který vlastně se ti těžko ovlivní, jo? Že, že prostě ti vypadne x hráčů během sezóny, kteří prostě jsou poměrně dost důležitý, jo? tak v tu chvíli to má počet jinost složitější. To, že tam máš spoustu hráčů, ktorí zapadají do toho profilu niekoho, kdo je jako nadějný, talentovaný a kdo je jako v rámci nejakého horizontu let zajímavý, kdo, kde je v nějakém jako projektu a vlastně všichni jako nemají úplně stabilní místo. Že, že vlastne všichni se potřebují nějakým způsobem ukázat. Teď proti Brlne se to podle mě taky projevilo, že kromě Koula Palmra, který je fakt jako rozdílový skoro v každém zápase, tak je tam prostě x hráčů, kteří se jako nevyhoví na tom hřišti. A teď se můžeme bavit. Je to jako chemie mezi nima, nebo je to to, že už si nechtějí ten míč dát, protože chtějí hrát víc na sebe. Vlastně mi připadá, že je to tak rozladený, že, že vlastně podle mě ten problém není už manažerovi. A někteří hráči tam prišli vlastně z velkou price, tak jak se pově v, angl v Anglicku, takže Mudrik pri vyšiel vlastne s veľkou price tak, a, a nedokázal to hned vlastně ukázať na tom ihrisku. E, samozrejme, je, ako hovoríš, tam je možno viacej problémov, než si myslíme. A to sú vlastně tie problémy mimo ihriska. Takže určite nechceš robiť viac problémov na ihrisku a nechať Početínovi vlastne tú voľnú ruku. Pracuj na, na tom, čo máš. My ti možno pomôžeme vo futbalovej stránke a dotiahneme nejakého hráča, ktorý bude chýbať, ale pracuj s tým, čo máš. Hmm. Čiže do budúcej sezóny Početíno, ale tam sa bude lámať chlieb. Tak to unizono? Určite, ja si myslím, že určite. OK. tak a poďme ďalej. Ideme na spodné poschodia tabulky. V poslednom období sa väčšina fanúšikov Premier zameriava na boj o titul. Ale zaujímavý súboj zvádzajú aj týmy na opačnom pole tabulky. A to napríklad medzi Lutorom a Nottingham Forest. A tiež to vyzerá tak, že Burnley o posledné slovo a reprezentačná prestávka im prospeva. Tak kto z týchto spomínaných tímov sa zachráni? Samozrejme, nemusí sa tá záchrana udiať na ihrisku. Na to netreba zabudať. <laughs> Áno, zdravíme do Nottinghamu a Evertonu, respektíve Liverpoolu teda. Ale ja si myslím, že když sa ešte dívam tady v tý našej krásnej šatni, tak ja bych pořád ešte favorizoval Luton. Říkám si, že by to prostě mohli nějak urvat, protože od nich se to pořád nejmín čeká. A myslím si, že jim prostě ta pozice tak vyhovuje, to, jak se zlepšili, to, jak jsou silní doma. Tak, tak já tam prostě cítím, že to i ty jejich soupeři cítí. Já si prostě myslím, že... Je to, je to a já, já, souhlasím s tím. Já si myslím, že vlastně to, co se udělalo s Tom Lokie na ihrisku, to trošku galvanizovalo ten tým. Uh, oni ty výsledky nemajú až také ta, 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 tak dobré, ale tá hra nie je až taká strašná. Oni dokážu do, dostať sa uh, do situácií, kde dokážu dávať góly. Uh, takže uh, nezabúdajme na to, že ja sa obávam osobne, že Everton bude možno uh, v problémoch, lebo tam sa dejú ešte stále FFP nejaké veci. Takže... A majú katastrofálnu formu. Presne tak. Everton hrajú úplne strašne. Každý Everton fanúšik povie, že sa sami obávajú o existenciu klubu, vlastne, že zostúpia dole. Majú nový štadion. Uh, teraz vlastne sa už iba čaká na to, že bude výrok komisie na to, či získajú, teda uh, dostanú nejaké body, ktoré im zoberú. Uh, čo by bolo katastrofálne pre Everton. Uh, tým pádom Luton má šancu naskočiť. Nottingham uh, Výkonnostne nemyslím si, že budú na tom až, že, že, že by sa mohli zachrániť, takže uh, možno Nottingham spadne do tej trojky. Mm -hmm. Burnley, Sheffield sú podľa mňa úplne momentálne mimo hry. Aj keď momentálne celkom tie výsledky sú OK, jak ukázali cez víkend, uh, ja si myslím, že Nottingham sa tam možno námočí. Mm -hmm. Aby som si tiež želal, aby sa zachránil Luton, pretože spomedzi tých nováčikov priniesli také najväčšie osvieženie do Premier League, že možno tam nemáš nejaké veľké ačkové hviezdy, ale aj ten príbeh toho Roba Edwardsa, ja som ich nedávno videl naživo, keď hrali na Crystal Palace. Dali gol v posledných sekundách. Chalan, ktorý dal gol v Premier League po desiatich rokoch kvôli Woodrow. A keď sme sledovali, čo sa tam dialo aj po zápase, že Rob Edwards obišiel každého hráča, každého objal. Tlieskali tam fanúšikom. Jak sme vychádzali zo štadiona, tak tí fans sa objímali, tešili sa, keby vyhrali Ligu majstrov a vyspevovali si tam Luton Stein a Je tam taký hýľový špiré, je taký tam vidíš niečo na ní, ni, že má niečo extra oproti Sheffieldu a Burnley, takže ja by som to doprial Lutonu. Hmm. Akým faktorom ešte môže byť, a možno je to moja fantasmagoria, ale v tejto situácii panické rozhodnutie majiteľa. Ja mám totiž taký tajný tromf, že Nuno Espiritu Santu nevydrží na lavičke Nottingham Forest do konca sezóny. Tým ako dlho Marinaki zdržal Steve'a Kúpra a už sú teraz v takých problémoch, že bude zvážovať, či ešte na tých 5-6 zápasov v samom závere nevymením toho manažera, aby som tomu dal nejaký nový Víde impuls. Sem no? Na 4 Ale nebol ako by som do lícu za pol milióna áno, áno. Sam -na, na záchranu v <laughs> ale sa Ale počkaj, vie. ešte Nila Vornoka <laughs> vyťahnu, vieš, ten je teraz áno. bez roboty. To by bolo dosť chaotické. Určite e, dokonca koľko je 9 kol, alebo tak nejak. Podľa toho, ktorý tým má koľko odhratých zápasov. takže myslím si, že teraz meniť manažera by bolo dosť chaotické. Ešte k tomu, že e, Espir Santo prišiel v tej dobe, akej prišiel. Takže takisto nechaj ho odmanažovať a odohrať to, čo má. A, a pak potom to budeme vlastne riešiť už do budúcej sezóny. Čo už sa udeje, už sa udeje. Tohle nezní ako niekto v Nottingham Forest, by sa takhle rozhodl. Ja neviem, no ja si říkam, že je to furt možný. Že, že ten tvoj scénář s ktorý je hodne netrpělivý a, a myslím si, že když tomu bude chtít nejak pomôcť, to on podľa mňa nedokáže úplne vyčkať do, do léta. No. Ja tam nevidím nikoho iného do konca sezóny, hm. že by tam došiel, jak ty hovoríš, ale dá za niekto. Ale je to v podstate situácia, jak aj ten odpočet bodov, že keď zmení toho manažera, napokon to nemusí ani stačiť. Proste ešte sa môže až po sezóne rozhodnúť, kto výpadne, takže aj z pohľadu vyplatenia manažera a ďalších tých nákladov, ktoré s tým súvisia, Si nemyslím, že je to úplne ideálne. Nezabúdajme, že vlastne Nottingham Forest sa odvolali. Takisto mm. na FFP Charges. To znamená, že e, o, tam sa to môže zase trošku prelomiť, áno? Takže to je jak na váhe momentálne. Toto je hrozné PR pre celú súťaž, ale... <laughs> Dobre, nechajme to radšej tak uvidíme, čo bude po sezóne. Verme, že sa bude rozhodovať na ich risku. Ale na ihrisku sa nebude rozhodovať v ďalšej ankete, do ktorej sa môžete zapojiť aj vy, a to na oficiálnej stránke Premier League. A práve k tejto ankete smeruje vaša ďalšia otázka, mimoriadne náročná. Takže, ktorých dvoch nominovaných futbalistov, vy naši hostia, vybrali do Sieneslavy Premier League a z akého dôvodu? Tá 15. nominovaných v tomto kalendárnom roku je mimoriadne nabitá. Sú tam doslova legendy Premier League, ako John Terry, Gary Neville, David Silva, Edwin van der Sar, Robbie Fowler, Nemanja Vidič, ktorého si David zažil v Manchester United, že? Takže... Nemanja Vidič je srdciár, je to v podstate hráč, ktorý potreboval vedľa seba Ria Ferdinanda na to, aby dokázal uh, tie jeho heroické výkony. Na druhej strane, nemyslím si, že je až v tej Hall of Fame, na to, aby vlastne bol momentálne, podľa mňa, v Hall of Fame. Osobne si myslím, že z toho, čo som videl, tak David Silva. David Silva, keď ste ho zažili ako hráča a bol v, tej, v tom prelome, vlastne, keď Man City začali vyhrávať trofeje a on bol vlastne inšpirácia pre celý klub ale aj pre Premier League. Takže všetci ho obdivovali, všetci eh, reportéri a manažéri. On je v podstate taký wizard, vlastne mm. on je taký, taký, mák, on dokáže veľa na ihrisku a eh, nezabudáme, že pri ňom sa učili takí hráči ako Phil Foden, eh, eh, Bernardo Silva. A ja som si osobne nemyslel, že niekto dokáže nahradiť eh, Davida Silvu. A mladí chalani sa to naučili od, od neho, si myslím, a teraz mm. ťahajú Man City. Uh, druhého si uh, osobne podľa mňa myslím, uh, že by to bol uh, uh, John Terry, ale vlastne to je iba tým, aký heroista on bol, čo dokázal s klubom. Um, a uh, on bol uh, Mr. Chelsea uh, za ich najlepšej éry, uh, srdciar na ihrisku, skvelý hráč, uh, nekryťahal zápasy iba sám. Uh, a podľa mňa John Terry určite mm. si zaslúži. Kajo, poď. končíš, tak aby si to mal jednoduché. Ja tak třetinu těch hráču tak úplne nezažil. Tak som <laughs> to mělo to jednodušší možná ten výběr, ale John Terry podepisu naprosto. Pro mě je to absolutní ikona. A to bych se už jenom opakoval. A pak bych řekl Edwin van der Sar. Tam, si myslím, že taky vlastně to jako symbolizovalo pro mě toho brankáře Manchester United, nezdolného prostě šikovnýho fakt, fakt pro mě to byla ako obrovská zeď vedle Petra Čecha, vlastne jako jeden z těch jeho rivalů. Petr Čech už tam je samozřejmě, tak mne by se tam líbilo zrovna, zrovna tohle jméno. A mě ta jeho cesta, Nie z Fulhemu v tom veku, v akom bol, mm. že před zápas mi si trikrát chytil loptu a takéto legendy o něm myšli, že on už ani netrénoval den před zápasem a podobné věci. Mm -hmm. Zaujímavý výber. Ja som na strane Davida Šeniglu. Ako v podstate, keď sa pozrieš na tých nominantov, tak pri každom by sme vedeli nájsť argumenty, prečo by mali byť v Hall of Fame. Ale súhlasím s Davidom Silvom, pretože keď sa pozrieš na jeho štatistiky, prínos počas tej kariéry v Man City, tak sotva by našiel nejakú zlú, vyslovene zlú sezónu, skôr naopak vždy inšpiráciou a John Terry deto. Proste kapitán, líder, keď sa povie kapitán, tak ti v top trojke hráčov z celej ery Premier League nápadne John Terry a takéhoto borca by tam teraz Chelsea presne potrebovala. Takže Silva a John Terry. Chlapci, zamýšľam sa nad tým, že keby sme chceli pozvať kolegu pandita Garyho nevila do štúdia, keď toto uvidí, tak už sem nikdy nepríde. <síňujem> Ani o tom nebude uvažovať. By sa nominoval sám seba, no asi. <síňujem> o tom nepochybujem. ale v každom prípade zaujímavé typy, ale nie typovať, ale hlasovať môžete aj vy na oficiálnej stránke Premier League. Takže ďakujeme aj v mene Petra Čecha, ktorého ste tam takisto pomohli posunúť. Takže opäť môžete vybrať aj vy dve legendy, ktoré budú zaradené do Siene Slávy Premier League. Ale predovšetkým sa môžete stále pýtať do nášho Premier Clubu Extra. Budeme sa tešiť na vaše otázky aj o týždeň. Ja ďakujem mojim deštým hostiom Karlovi Tvarohovi, Davidovi Šenikovi a takisto Marekovi Skáčikovi. No a Premier Club Extra pripravíme aj na budúce, pretože nás to baví a sme veľmi radi, že Premier League baví aj vás. Majte sa krásne.